Bratislava od dnes a najbližšie 3 dni hostí vysokých politických funkcionárov a iné svetové špičky, ktoré prišli na medzinárodnú konferenciu Globsec. Ide o 900 hostí a takmer 200 novinárov. Dá sa povedať, že svet prišiel za Slovenskom do Bratislavy. V hoteli, kde sú všetci ubytovaní, je momentálne naša redaktorka Iveta Krúpová. Ahoj, Ivet. Jednou z najzaujímavejších avizovaných osobností bol Vitalij Kličko z Ukrajiny, ale nevieme, či nakoniec aj dorazil. Pozdravujem do štúdia, ako aj našich televíznych divákov. My musíme povedať, že sme momentálne v jednom z bratislavských hotelov, kde za mnou môžete vidieť aj bezpečnostné kontroly. Práve tu je totiž ubytovaná tisícka hostí z viac ako 70 krajín sveta. No a na tvoju otázku ťa mojou odpoveďou asi ani nepoteším. Vitalij Kličko ani ukrajinský premiér totiž do Bratislavy nedorazili. Predsa len tá situácia na Ukrajine je tak vážna, že je pochopiteľné, že ostali vo svojej krajine. Máme tu však iné osobnosti. Prišlo 5 premiérov, 16 ministrov obrany či zahraničných vecí, napríklad aj generálny tajomník NATO Rasmussen, ten rovno po prílete, krátko po 17. hodine sa veľmi ponáhľal do bratislavskej reduty, kde práve teraz prebieha spoločná večera celej delegácie. Bližšie nám však už ku konferencii ako takej povie mediálny zástupca konferencie Globsec, pán Ivan Rudolf. Dobrý večer. Prajem pekný podvečer. Pán Rudolf, poprosím vás, my sme tu spomenuli niekoľko mien, predsa len sú však ešte nejaké iné kapacity, ktoré sú tu, sú známe vo svete, ale možno nie až tak veľmi našim divákom. Áno, tých mien zaujímavých na tohtoročnom Globsecu je hneď niekoľko. Ja spomeniem štvorhviezdičkového generála Johna Allena. To je pán, ktorý bol bývalý veliteľ amerických a medzinárodných síl ISAF v Afganistane. Tento pán takisto sa prejavil iniciatívou Prebudenie sunitov, kde sa mu podarilo spojiť sunnických bojovníkov s americkými silami v boji proti Al-Kaide. Takisto by som spomenul pána Georgea Friedmana, to je jeden svetoznámy geostratég, ktorý napísal množstvo kníh, a takisto švédskeho ministra zahraničných vecí Karla Bildta. Ten sa preslavil tým, že v roku 1994 sa spojil s vtedajším prezidentom Spojených štátov amerických Billom Clintonom e-mailom. To bola vôbec prvá oficiálna komunikácia hlav štátov na tejto úrovni takýmto spôsobom, elektronickou poštou. Adik, ty si sa chcela, myslím, niečo opýtať? Áno, a ja, a Janko. Skôr ja som sa chcel spýtať, ja už som čo to naznačil, čo sa týka toho záujmu novinárov, ale mohla by si nám približiť, aký je záujem médií o túto bez pochyby dôležitú konferenciu? Záujem je naozaj veľmi veľký. Prišlo totiž 200 novinárov z viac ako 40 krajín sveta. Určite je to oveľa viac ako v Lani a pre nich bol prichystaný aj jeden stan a bližšie nám už o ňom povie pán Rudolf. Áno, môžem potvrdiť vaše slova, že ten záujem bol naozaj enormný v porovnaní s minulým rokom. To narastlo až o 100%. Máme registrovaných 200 novinárov z takmer 40 krajín z celého sveta. My sme im vytvorili na námestí také improvizované televízne štúdio o rozlohe 400 metrov štvorcových, kde majú všetok komfort pre svoju prácu, ktorú potrebujú. Samozrejmosťou je live stream. Takisto sme im ponúkli mobilnú aplikáciu, ktorá im avizuje notifikáciou, kedy má ktorý speaker a účastník prezentáciu, takisto kedy bude tlačová konferencia. Takže snažíme sa naozaj robiť aj tento servis novinárom na svetovej úrovni tak, aby to zapadalo do tej koncepcie svetovej konferencie, ktorá Globsec 2014 určite je. Dá sa povedať, môžeme vymenovať, dajme tomu, novinárov, že odkiaľ zo sveta, kde všade, z ktorých médií? Máme tu novinárov zo Spojených štátov amerických, máme novinárov z Wall Street Journal, z New York Times, takisto z BBC, The Economist, všetky médiá z oblasti Vyšehradskej štvorky. Takisto tu máme vôbec poprvýkrát agentúru Associated Press, čo je najväčšia tlačová agentúra, a tí sem dokonca poslali celý štáb, ktorý to tu mapuje, takže sme veľmi šťastní a dúfame, že budú spokojní aj so servisom, ktorý sme im ponúkli. Ďakujem. Ivetka, ako je postarané o bezpečnosť? Môžeme povedať, že špičkovo, evidentne, pretože o politikov sa stará náš Úrad pre ochranu ústavných činiteľov a my sme oslovili riaditeľa Radovana Horváta, či by nám predsa len niečo neprezradil. Bezpečnostné opatrenia sú adekvátne k rozsahu akcií a k počtu zúčastnených hostí a chránených delegácií. Naše opatrenia nemôžem bližšie špecifikovať, ale môžem povedať, že úzko spolupracujeme so všetkými zložkami policajného zboru.
Tak takéto tajnosti s opatreniami sú práve kvôli tým bezpečnostným dôvodom pochopiteľné. My môžeme snáď povedať len toľko, že sme tu počas dnešného dňa videli zásahovku, videli sme tu niektorých odstreľovačov a množstvo osobných ochrankárov. Dokonca ešte túto noc boli do neskorých nočných hodín v hoteli robené prehliadky priestorov, aj kuchyne, dokonca aj heliportu, a to v spolupráci s policajnými pyrotechnikmi a špeciálne vycvičenými psami. Ja už len môžem odovzdať slovo do štúdia, pretože od zajtra sa už bude konferencii venovať kolega Darius Haraxin a ten bude mapovať aj množstvo bilaterálnych rokovaní. Ďakujeme veľmi pekne za informácie. Priamo z dejiska Globseku, konferencii Globsek sa nám prihlásila Iveta Krupová. My pokračujeme ďalej inou témou. Áno. Predpovede počasia na nasledujúce dni vyvolávajú v Tatrách obavy. Akási predohra sa vo vyšších polohách deje už teraz. Hore intenzívne sneží a dnes sa k tomu pridala aj výchrica. Podmienky, aké často neboli ani v zime. Výstrahu pred vetrom už vydala aj horská služba. Dnes má meniny posledný z troch zmrznutých, Bonifác, a predvádza sa v Tatrách naozaj naplno. V polohách do asi 1700 metrov sa traja zmrznutí až tak neprejavujú, ale vyššie všetci traja spojili sily a rozkvitnutý máj si môžete vyhodiť z hlavy. Výchrica má byť. No a do toho ten sneh a ochladzuje sa už. A v nárazoch už vietor silu výchrica dosahoval. Už to začína. Som v takzvanom malom hangu pod Tériho chatou a tu panujú už úplne zimné podmienky. Je tu súvislá vrstva čerstvého snehu. Miestami sa boríte takmer po kolená v návejoch, ale v priemere pripadlo okolo 20 cm nového snehu a bude pribúdať. Možno v noci pripudne pol metra snehu. Žofia prináša naozaj dosť drsné prognózy. Hore veľa snehu, dole až 3. stupeň povodňovej výstrahy a k tomu všetkému poriadnu výchricu. Pokladaný vietor je 100 a v nárazoch až 130 km za hodinu. Možno aj viac. Zajtrajšok je teda lepšie prečkať a keď sa už pôjdete otestovať, tak určite nie tak ako títo. Hádajte, akí turisti. Chcem vyloženě na ten vrchol. Na tu chatu vyloženě tam dolísť. Z Vysokých Tatier Jožo Kubáni, televízia Joj. Sever Slovenska teda v najbližších hodinách čakajú silné dažde spojené s obrovským vetrom. Hydrológovia už vyhlásili 3. stupeň. Prichádza k nám totiž veľký zrážkový front a keďže v posledných dňoch tam už pršalo, hladiny riek stúpajú. Hrozia povodne a ľudia sa už začínajú na ne pripravovať. Situácia na severe Slovenska sa začína postupne zhoršovať, no a v strehu začínajú byť už aj niektoré ministerstvá. Situáciu podrobne monitorujeme, ako náhle sa začne výraznejšie dramatizovať, tak posilníme všetky naše jednotky na to, aby sme boli schopní reagovať. Pre viaceré okresy severného Slovenska už platí 3. stupeň výstrahy. Posledné dni iba pršalo, pôda je naseknutá vodou a hladiny riek pôjdu hore. Vietor môže navyše dosahovať rýchlosť viac ako 100 km za hodinu. Treba byť pripravený na to, že tie hladiny môžu stúpať naozaj veľmi výrazne, veľmi rýchlo a veľmi vysoko. Boli sme sa pozrieť na viacerých miestach na severovýchode Slovenska. Ako sami vidíte, rieka Poprad je ešte stále vo svojom korite. Ľudia však so slzami v očiach a so strachom hovoria o predstavách, čo by sa v noci mohlo stať. No teraz človek sa bojí, bojak. Nepríjemné, že? To my mali spod všetko zajaté. Poprad, Kežmarok, Stará Ľubovňa, tu všade sú krízové štáby v pohotovosti. Niektorí ľudia už ani nepieskujú. Pozrite sa, akými obrovskými múrmi sa chránia pred povodňami. Nič nepomáha, len vlastne zobrať najnutnejšie veci a utekať stade preč. Zatiaľ sa nedá presne určiť, kde a kedy veľká voda udrie. No starostovia obcí v okrese Medzilaborce už svojich ľudí pripravujú na možné povodne psychicky aj fyzicky. Kvôli tomu, aby nevznikla u občanov na obciach panika, keď sa ráno zobudia, že sú plné záhrady vody. Informáciu o výstrahe 3. stupňa pred povodňami z trvalých dažďov vyhlásili starostovia v obecných rozhlasoch. Už aj či materiálne pripravili nejaké lopaty, piesok, sačky, po prípade nejaké plachty, lebo hlasia teraz aj vietor. Na prípadné odstraňovanie škôd po povodniach je už pripravené aj ministerstvo financií. V zálohe má na to vyčlenené 100 000 eur. V prípade, že by došlo k takýmto nešťastiam, tak štátny rozpočet vie sanovať prípadné náhrady škody, ktoré by spôsobili náhle povodne. Hydrologická výstraha potrvá predbežne do piatku. Môže sa ale stať, že ju ešte predĺžia. Regionálne štáby a Adam Zavřel, televízia Joj. Po veľkých novinách veľká prezentácia Slovenska. Nielen Angličania, Francúzi či Chorváti majú tie svoje. I my máme dediny, dzedziny aj valaly. Vážení občania. Dobre sa pozerajte a tipnite si, ktorú obec vidíte.
Dnes sledujete dedinu Mladicu. Má totiž len 60 rokov, ale čože je to 60-ka? Zaujímavé je, že v nej majú, a teraz dobre počúvajte, súdopark. Nie je to žiaden moderný výmysel. V obyčajných súdoch sa tam môžete kúpať v zime aj v lete. Dedina je rozsiahla, ale tým pádom sa musí starať o vyše 100 kilometrov ciest. Nuž a má aj svoju Ukrajinu. Nepomýlili sme sa, má. Tak to je dnešná hádanka. Tipnite si. O chvíľu sa v reportáži dozviete viac. 5-ročné dievčatko a jeho 3-ročný braček sa vážne zranili pri dopravnej nehode nedaleko Žiaru nad Hronom. Autu, v ktorom sa viezli s matkou, nedalo prednosť vozidlo, ktoré schádzalo z R1. Vodič podľa polície nezastavil na stopke. V nemocnici skončili všetci účastníci nehody. Nehoda sa stala na zjazde z R1 nedaleko Žiaru nad Hronom. Ocitli sa v zlom čase na zlom mieste. Mladá žena s 2 malými deťmi na zadných sedadlách išla po hlavnej ceste, keď jej luxusné auto skrížilo cestu. Nemohla už nič urobiť, hoci šliapla na brzdu. Luxusné auto do nich z boku vrazilo. Pri dopravnej nehode sa zranili 4 osoby, z toho 2 maloleté deti vo veku 3 a 5 rokov. Vrtuľník pristál na ceste, 5-ročné dievčatko okamžite previezli do Banskej Bystrice. Momentálne je v rukách lekárov v detskej fakultnej nemocnici. Dieťa podstupuje vyšetrenia, presný rozsah zranení ešte známy nie je. Pacientka je toho času v stabilizovanom stave. Mladší iba 3-ročný chlapček, jeho matka ako aj vodič z druhého auta skončili na chirurgickom oddelení. Ostatní zranení boli prevezení do nemocnice Žiary nad Hronom. Vodič luxusného auta schádzal z R1, mal dať prednosť v jazde autu, ktoré išlo po hlavnej ceste. Nezastavil na stopke, hoci je tu okrem dopravnej značky aj značenie na ceste. Je možné, že vodič cestu dobre nepoznal a urobil tak chybu. Podľa doterajších zistení k dopravnej nehode došlo pravdepodobne v dôsledku nedania prednosti v jazde po hlavnej ceste prichádzajúcemu vozidlu. Zjazd z R1 je pritom miestom ťažkých dopravných nehôd. Pred rokom sa tu vážne zranila 3-členná rodina vrátane 10-ročného chlapca. 38-ročný otec z rodiny sa zo zranení liečil niekoľko mesiacov. Do ich auta narazilo BMW, ktoré šoféroval vtedy iba 19-ročný mladík. Katarína Kováčiková, televízia JOJ. Viac ako 20 000 rodín evakuovali úrady z okolia kalifornského San Diega. Hasičom sa totiž nedarí dostať pod kontrolu rozsiahly lesný požiar, ktorý sa pre silný vietor rýchlo priblížil k obývaným oblastiam. Oheň zatiaľ nikoho nezranil, hlásené nie sú ani škody na majetku. Hasičom v boji s plameňmi príliš nepomáha ani nezvyčajne teplé počasie. V Los Angeles včera namerali 35,5 stupňa Celzia, čo je o 10 stupňov viac, ako je v tomto ročnom období obvyklé. Súdnictvo je téma, ktorá po mesiaci postavila pred kamery po dovolenke oddychnutého Andreja Kisku. Zatiaľ si stále zvyká na oslovenie pán prezident. Jasno má ale v tom, že za predsedu Najvyššieho súdu by si sudcovia mali zvoliť morálnu autoritu. A Štefan Harabin ňou podľa neho nie je. Hoci na kamery si ešte stále zvyká, asistenciu už zvláda. No v každom prípade má Andrej Kiska jasno v tom, aký bude po 15. júni prezidentom. Určite chcem byť aktívny prezident. Budete naozaj aktívne sa zúčastňovať aj zasadnutí vlády a vyžadovať správy od ministrov? Pravda, že ako náhle by dochádzalo k niečomu, že sa vláda alebo parlament bude pripravať zákon, ktorý by bol proti záujmu občanov. Je úlohou prezidenta a má v rámci ústavy na to právo, aby si zavolal premiér, aby si zavolal príslušného ministra. Hoci má vlastné lietadlo, predsa len veľkosťou vraj nevyhovuje potrebám prezidenta v prípade zahraničných ciest. A tak sa aj on spoľahne na vládny špeciál. Oveľa viac ho ale zaujíma to, ako po voľbe šéfa Najvyššieho súdu bude vyzerať budúci týždeň naše súdnictvo. Robím všetky možné neformálne kroky k tomu, aby súdna rada rozhodla tak, aby nedošlo k sklamaniu ľudí. A keďže sú to neformálne kroky, tak vás o nich nebudem teraz tentokrát informovať. Ktorí sú tie neformálne kroky? Či to bude korumpovanie členov súdnej rady, alebo vydieranie členov súdnej rady? Ja nebudem komentovať výroky pána Harabina. Pozitívne ale vníma fakt, že premiér neodporúčil Harabinovi opäť kandidovať. Oceňujem, že pán premiér sa vyjadril kriticky k osobe pána Harabina. Ten ale popoludní Andrejovi Kiskovi odkázal, že jeho vyjadrenia sú len pomstou za pokuty, o ktorých Najvyšší súd rozhodol na základe
základe kontrol Slovenskej obchodnej inšpekcie. Harabin porušil zákon. Nikdy Harabin neporušil zákon. Stále ale platí, že prvú dámu nebudeme mať veľmi na očiach a spolu s deťmi zostane žiť v Poprade. Prezident bude v Bratislave slameným vdovcom. Mám vybratý malý domček, keďže tam budem väčšinou času sám. Je to taká nejaká rezidencia menšia, kde sa dajú aj oficiality? Nie, určite nie. Je to maličký domček, ktorý sa určite k takýmto účelom nehodí. Prezradíte zhruba lokalitu? Je to blízko Bratislavy, je to v Ivánke pri Dunaji. Už v týchto dňoch rokuje s 5 charitatívnymi organizáciami, ktoré rozhodnú o tom, kam pôjde jeho prezidentský plat. Každý plat pôjde vždy inej rodine. Platí to počas celého vašho? Počas celého môjho funkčného obdobia. Zrejme aj dlhý mediálny pôst mal na svedomí malé slovné zakopnutie na záver. Ďakujem všetkým za pozornosť a prajem príjemný a pekný deň. Lucia Stráňavová, televízia Joj. 238 ľudí je mŕtvych, ďalších 120 stále uväznených pod zemou. To je bilancia silnej explózie v tureckej bani. Celá krajina je na nohách. Hovorí sa o najväčšom banskom nešťastí v histórii Turecka. Turecko sa zahalilo do smútku. Stovky otcov, mužov, bratov a synov včera podvečer v bani v meste Soma vydýchlo na